Privyrábať si to natočí. Schválení našťastie to znamená bráňa a celé glavná hlava. A oni keď sú tretí priebežný dohľadný, koľko chcete rýchlo, 600 eur. Ja to tuto z 50-ky, ak budem otlačať na tankovce, tam to len sa postavím. Nech prejdete a... Má niekoho zdal, čo si to má. Originálne, vojenské generálne, poznám. Všetko dobré. Ďakujem vám aj tzv. Motospojky a medzi nimi bývalý náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, generál poručík Peter Vojtek. Povedzme niečo, pán generál, o motospojkách. Motospojky v tomto roku, v roku 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny, vyrazili z Bruselu, prešli cez Luxemburg, cez Nemecko, cez Českú republiku a včera položili pietnú kyticu spomienok na našom pamätníku na ministerstve obrany. Môžeme, priatelia, zamávať motospojkám, že zvládli dlhú trasu a prišli sem medzi nás na 3. ročník tankových dní. Účastníci jazdy Motospojky 2015, Respekt World War II, vyjadrujeme úctu a rešpekt všetkým obetiam druhej svetovej vojny. Chceme žiť v miery a priateľstve. Prajeme pekný deň. Ďalším vozidlom je oceľové srdce armády, je to tank T-72 v prevedení M1. Tento tank vlastne táto húfnica je schopná pomôcť tomuto raketovému systému. Úlohy, a to je ochrana nášho vzdušného na základe síl Spojených štátov. Je to silne protimínové vozidlo, určené hlavne na, čiže tieto Tatry, pancierované Tatry privezú do táborov kontajnery, z ktorých sa poskladá kontajnerové mestečko, kde je všetko ubytovanie, kuchyňa, sociálne vybavenie, nemocnice. Zdá sa, že sa blížime k záveru defile ozbrojených síl Slovenskej republiky. Všetky vozidlá, priatelia, sú na pravom krídle tábora sústredenie v prezentácii ozbrojených síl Slovenskej republiky. Tam sa môžete stretnúť s vojakmi. Potom v stane sú k dispozícii rôzne ukážky výstroja. Bývalý veliteľ, generál poručík Peter Vojtek, pán generál, čo by ste nám vy mohli o tejto technike povedať? Pred nami bola Silenú strechu, to znamená, že na tú strechu sa môžu postaviť všelijaké prístroje, meracie. A už s ním aj plával, je tu z Nového Mesta nad Váhom.
armády dosiahol vyše 50 dostrelov nemeckých a iných pilotov sa už toho Ja